Dobrý deň, devčatá, zdravím vás. Naša predajňa sa volá Heo, to určite všetci viete. Sme na ulici Predmestská, taktiež máme predajňu na ulici Botová 5, taktiež v Žiline. Model, ktorý ste už videli, je to taký akože šaty, overalik je tu. To vám ukážem tu na tej figurínke. Sú to takéto kratučké šaty, ale nebojte sa ich obliecť, lebo tu, devčatá, pod tými šatami sú krátke nohavice. Takže keď sa ohnete, nebude nič vidieť. Úplne super model, teraz na leto. Tento model sa vyrába z viskózy, je elastický. Ja mám na sebe takýto opasok, lebo to je môj obľúbený. Je taký zoštihľujúci. Týmto šatočkám je takýto opaštek. Keď si ich objednáte, tak dostanete takýto opaščok. Tieto šatočky, overaliky máme v týchto farbách. Posielajte mi fotečky, aby som vedela, čo chcete. Taký cyklamenovo-malinový, biely, nádherný, nepresvita, čierny. Toto je taký blečí od tejto farbičky, pozrite. Hej. Ďakujem za každú objednávku. Neváhajte mi zavolať na telefónne číslo 0903 550 720 alebo nás navštívte v týchto krásnych predajniach v Žiline, kde vás obslúži milý personál a podľa potreby, keď budete chcieť, ja tu veľmi rada za vami prídem. Ďakujem vám.